Tak zdravím vás, dámy a páni. Som na prechádzke so psíkmi, Nemcom Píkom a s Maximiliánom. No a dneska vám rozprávam po slovensky, keďže v mojom schizofrenickom svete, mojom kráľovstve, mojom kniežatstve, turianskom kniežatstve, to je môj svet, hej, nechajte mi môj svet proste. V mojom svete, tu, ak by chcel sa niekto pridať do mojho sveta, čo nikoho nenútim, vravím stále, ja som schizofrenik, mám na to papiere, a ak by niekto chcel proste, že byť súčasť mojho schizofrenického sveta, mojho rozprávkového turianského kniežatstva, a chcel by tunák postaviť do mojho turianského kniežatstva apartmány, tak asi ste si všimli, na mojom profile mám vlajku turianského kniežatstva a znak, a ja ako knieža svojho kniežatstva by som si prial, ak by investor, ktorý tunák niečo postaví, chcel ako vstúpiť v moju sieť Etterhausern Residences, a tým pádom, že vstúpi pod moju sieť, bol by som ďačný, keby mohla tam viať aj tá moja vlajka toho turianského kniežatstva, kde je jasné, že koruna, ako knieža by mal mať korunu, musím ísť nejakú kúpiť. Rád by som išiel fakt vrajím do toho Lichtensteinska, čo je môj veľký vzor. Pozrite, tie hory krásne aj dookola, dneska fakt je nádherné počasie. Lichtensteinsko je môj vzor. Chcel by som prijať také podobné podmienky, ako má Lichtensteinsko, a to je tá neutralita, čo budem o ňu bojovať, ako budem vedieť, o tú neutralitu. A ešte by som chcel prijať to bankové tajomstvo. Ako, vravím, je to môj svet. Čo chcete, robte mi, mne to je jedno. Vravím, že preto chcem tu prijať tú neutralitu, že chcem byť s každým akože dobrý. Proste, aj vravím, že aj s mojim najväčším nepriateľom. Vravím, že môžeme skúsiť nájsť spoločnú reč. Ja vravím, že chcem spolupracovať, chcem vytvárať nejakú tú rovnováhu. Takže tak. A tak veľmi by som si prijal, vravím, že je taký lístok Railjet, Interrail, alebo EU-Rail, a ktorý môžem pobehať Švajčiarsko za niekoľko euro, celé Švajčiarsko, a ešte môžem aj iné krajiny. Takže toto asi budem riešiť, a možno potom si kúpim aj tú moju korunu, a urobil by som také, na Sklabinskom hrade by som urobil také, takú rozprávkovú korunováciu, že ja ako knieža turianský, Ľuboš Turianský, že by som mal takú korunováciu, také divadelné predstavenie. Vravím, že moju hradnú stráž by som si prijal také pekné, sexy ženské, sexy ženy. Vravím, že nejaké tie ak sa to bude, guličkové zbranie, tie detské, ja nejaký pekný kniežacký odev, jo, a tú korunku, ten suvenír z Lichtensteinska. A budem si vítaný na to divadelné predstavenie, ešte neviem, kedy ho spravím, kedy budem mať korunu. Takže, a ešte to chcem povedať, že pri všetkých mojich veciach, čo zafinancujem, by som si prijal moje logá, jasné, že SF v grupe, ako čo je, čo bude združovať všetky tie moje projekty, alebo spoločnosti, alebo čo sa mi podarí. A vlajka turianského kniežatstva bude ako, že bude tam, že financované vďaka turianskému kniežatstvu, a moja vlajka. Takže tak.
moje finančníctvo. Dobre, tak pekný deň vám prajem a pozdravujem z mojich Haukovia. A pekný slnečný deň a čest práci. Ahojte.